Iggy, poďme už preč, brutálna mi je kosa, zima mi je, sebe si si kúpil punč, kurva, a mne vykrikuješ pri stánku, že prázdna špajza, čo ti jebe, však aj ja som zamrznutá, jak na kos, zima mi je, jak hovado. A ty si kúpiš punčik a mne nič, si normálne, ty si teda kamoš. Ja ti kriem chrbát a ty mi ani posraným punč nevieš kúpiť. Poďme, ideme. Ja si bojím, že nejde na žiadne trhy. A však takto nikto není, všetko je pozatvárané. Počkaj tu sa, kúkaj, a Janovi jebe na hlavu, beha tu s holým bruchom. Čo ti jebe? Jano, si normálny, schovaj sa, že nachladne ti ten džambor. Ale kurva, však musím povedať, pori sa, tu mám ti vakcíny, pozostávalo to, končí tomu za ruka, tak som sa sem postavil, kurva, že to pomíňam, už nebudeme očkovať žiadnych centrách, teraz na ulici Basko odchytím ho, očkujem ho a vybavené. Schovaj sa do tohto vreca, vyletí, že buh! A hneď ho pichne vakcínou. Všetko to bude, hneď bude 90%. Jano, tebe to jebe, však nachladne, poď sa, ak ti prdol, ty stoj asi normálny. Máš to jak korkové štuple. Nech však sa neviem do toho narvať, som pribral. Aj do tohto posraného mikulárskeho vreca sa neviem dostať nie ešte cez kominy, aby som chodil. Ale mám tu aj pre vás ináš tieto vakcínky odložené, lebo mne sa zdá, že vy s tým stále vyjebávate a vôbec ste není zaočkovaní, jedete príkladom. A hen tam na saniach mám ešte 20 takýchto vriec, ja neviem, kedy to pomíňam, kurva. Však tu ponachladám, kurva, a budú mi hovoriť, že to mám zen toho, z covidu, a ja ty kokos tu s holým džamborom behám. Víš, koľko punču som vypil, kurva? Úplne mám prepelné brucho, takéto som nemal ani minulé svátky. Lebo sa nám tento rok fantasticky zadarilo. Jano, už netreb kokotiny, schovaj si ten džamor a ťahaj sa, schovaj volaj do tepla. Poď sa, koľko tu je ľudí. Však je lockdown, nikto tu nechodí, kurva, môže tu aj s holou riťou behať. A nikomu to nebude vadiť, či všetky pozatváral, ty magor. Aha. Igor, poďme už nehaj tu toho psychopata, nech sa tam schová do toho vreca, nech sa tam zauzluje a hodí do Dunaja. Ja. Ešte sa trošku napijem a pôjdeme. Obrzu sa! Ja ťa jebem, ja už idem, ruky mám studené jak žaba, kurva. Zima mi je, hladná som, smanná, ani ten posraný punci mi nekúpil, ty lakomec, žgrloš posraný skrblík. A ja tu mám s tebou stať. Choďte do žiti, ja idem domov. Doma si otvorím vínko, vyložím si nohy a budem mať pokoj svatý. A nie s tu onými s debilmi sa naháňať po prázdnom meste. Pojdem do Polska alebo do Maďarska, tam je všetko pootvárané. Tu na to nejaký primitívy, vymrdaní, prispatí, idioti pozatvárali a človek aby sedel doma jak palacová lokša. Idem ja, majte sa tu krásne. Tu stretneš na ulici akurát tak magorov, psychopatov a uchylakov a debilov. Goodbye. Tak Zuzá, čauko. A potom si pozri do topánočky. Dal som ti tam Pfizera, dal som ti tam Johnsona a všetky takéto šmakotinky. Tak si to uži. Ahoj! Idem aj ja, Jano. A poradne sa obrž, lebo ti nachladne ten loj vyjebaný. Čau!